mlieko, mliečne potraviny, zrazu, že wow, jedni tak, jedni tak. A na to máme tiež dáta. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Vianočné sviatky sa všetkým spájajú s pohodou, láskou, stretnutím s rodinou, ale majú však aj svoje odvrátené stránky. Ako prežiť Vianoce, aby sme neboli, tak povediac, na nervy? To sa už spýtam Mareka Madra, šéfa IPčka, psychologa. Dobrý deň. Dobrý deň. A Veroniky Totovej, ak sa nemýlim, vedúcej četovej poradne a taktiež psychologičky. Áno, dobrý deň. Moje meno je Sebastián Pavlizno a na tomto mieste väčšinou sedáva moja kolegyňa Nikol Richterová, ktorá je však chorá a dnes ju takýmto spôsobom zastúpim a tento podcast je v spolupráci s IPčkom a televíziou JOJ. Toľko teda na úvod, ale mňa by na úvod zaujímalo napríklad, ako vy trávite tento predvianočný čas. Kto sa začne? Ja, hej? Pokojne. Môžem asi ja? No... Predvianočný čas. Snažím sa pripravovať na to, čo príde na tie sviatky. Ako si ty povedal, že sú to sviatky pokoja, radosti a plné takých rodinných stretnutí, tak na to sa snažím pripravovať, lebo to čaká určite aj mňa, ale popri tom všetkom aj peknom. Je to tak, že sa potrebuješ nejakým spôsobom aj tým vnútorne nastaviť? Že aj psychológovia sú predsa len ľudia. Určite. No... Tie stretnutia, všetky, ktoré nás čakajú, alebo teda mňa konkrétne, sú niekedy náročné, takže sa na to pripravujem poctivo. Dúfam, že to nebude vidieť tvoja mama. Alebo tvoja. Dúfam, že nie, nepošlem im to. Ale áno, je to trochu náročné, takže na to sa pripravujem, ale popri tom peknom, čo nás čaká, popri tej štedrovečernej večeri a tom medzi sviatočnom období, tak sa pripravujem na tú prácu, ktorá ma čaká, lebo teda... A napriek tomu, že sú sviatky a že je voľno, tak tá práca nás na IPčku neminie. Takže to si všetko postupne to si všetko rozoberieme. Povieme, Marek, čo teba stresuje pred Vianocami alebo v tomto vianočnom období? Natáčame 3 dni pred 4 dňom. Ešte nemám žiaden darček napríklad. Ešte som nestihol nič. Na to som zabudla. Máš pripravené. Ale som to počítal, že koľko vianočných stromčekov som v rámci decembra pripravil a ozdobil. 27. Wow. Takže to je práve ako keby ten môj relax, alebo teda to, akým spôsobom som ja mal nejaké, ako som ja využíval voľno v tých posledných dňoch. Čiže také trochu scary, ale... Tak nás počas Vianoc čaká už tie skúsenosti. 12 rokov robíme túto prácu, tak vieme, že tie Vianoce nebudú jednoduché a my už vlastne od pondelka máme taký trochu iný režim. Čiže už pár dní fungujeme v takom inom režime a posilnili sme služby a vieme, že minulý rok sme mali napríklad 80% nárast dopytu po tých našich službách pomoci, ale teda tie naše kapacity sú len nejaké. Tak, kedy to najviac vieme, eskaluje? To je... Najťažšie dni sú práve medzi sviatkami, že napríklad ten deň pred štedrým dňom býva taký náročnejší, lebo teda všetci sa nejako začínajú sústrediť a začínajú na seba narážať a je to veľa o takých tých vzťahových veciach a o nejakých očakávaniach. To veľmi často ten 23. december tak u nás vyzerá, no ale potom tie náročnejšie rozhovory, akože ten dopyt je fakt veľký aj na štedrý deň a tie náročnejšie rozhovory sú potom medzi sviatkami, lebo to už sa spája ako keby viacej s koncom roka alebo s tými nenaplnenými predstavami a dochádza k rozličným rodinným takým tým vyhroteným situáciám a ľuďom, ktorí sú osamelí, tak je naozaj veľmi potom ťažko a viem, že minulý rok, aj predtým rok, sme vlastne, ja si pamätám, že som vlastne celé Vianoce bol niekde v teréne, že som vlastne nebol ani poriadne doma, lebo sme boli niekde s ľuďmi, ktorým je zle. Čiže pre vás je presne tá práca ako policajtov, hasičov a podobných, že práve vy tie sviatky ste v takom tom plnom nasadení. My ich tam budeme stretávať, takže tak... môžeme potom potvrdiť, že koľko všetci robia. Tak si to poďme teda celé rozobrať. Čo sa vlastne deje s človekom
počas týchto vianočných sviatkov. Vieme, že a ja už som to aj v tom úvode hovoril, že každý z nás sa naháňa za nejakou takoutou idealizáciou, ale čo sa vlastne deje s človekom? No, my výpečku z tých našich skúseností už dlhodobo vnímame, že tá najčastejšia téma, s ktorou sa nás ľudia obracajú, je téma osamelosti. A aj z tých mojich skúseností z tej četovej poradne je práve toto téma, ktorá počas tých sviatočných dní ešte oveľa viac narastá a stúpa. A Marek, ty si povedal, že ten 23. deň, tak to 23. decembra je také náročné, tak ja by som možno ešte doplnila, že ono to celé obdobie pred sviatkami je také náročné, pretože vtedy je taký obrovský tlak na nás všetkých, na to, aby sme splnili všelijaké očakávanie od seba, od rodiny, od blízkych, aby sme práve mali všetko nachystané, upratané, napečené, všetky darčeky, vyzdobené. A že pokiaľ to tak nie je, alebo sa to zdá, že to nezvládam, tak je to ohromný tlak na nás. A je to nesmierne náročné na to, aby sme to zvládli. Alebo pokiaľ viem, že tie sviatky sa blížia a ja sa cítim veľmi osamelo a viem, že možno tie sviatky nebudem mať úplne s kým stráviť, alebo ich nebudem môcť stráviť s niekým, kto mi je blízky a pri kom sa cítim dobre, tak ten strach z toho, že sa to blíži, je neskutočne veľký. A to je to, s čím sa tak najčastejšie na nás obracajú a čo najčastejšie práve riešime s tými ľuďmi. Čo vlastne, ako sa dá tá osamelosť práve s očakávaním toho štedrovečerného stola, s tou štedrou večerou, ako sa to dá vlastne vyriešiť? Čo tým ľuďom radíte? Majú nejakým spôsobom so svojimi susedmi, so svojimi známymi tie lady roztopiť a porozprávať sa? Alebo čo je vlastne ten liek? Mohol by si ísť robiť psychológiu, lebo je to veľmi podobné. My keď hovoríme o osamelosti ako téme číslo jedna, tak je to jednak akože tá kľúčová téma, ktorú vnímame, že to je taká choroba spoločnosti, že vlastne všetci sa cítime osamelo, alebo teda zdá sa to tak z tých štatistík, že všade hráme nejakú rolu a nikdy nie sme sami sebou. A že keď hovoríme o tej osamelosti, tak hovoríme o ľuďoch, ktorí sú často obklopení obrovským množstvom ľudí, ale nemôžu tam byť sami sebou a nosíme stále za sebou nejakú masku a stále za sebou zápasíme, že ako nám je to diskomfortné mať tú masku. A počas týchto sviatkov, keď sme za celý december monitorovali, že aký je ten obsah tej osamelosti, alebo že čo by ľudia na Slovensku mali počuť ako nejaké odporúčanie, ako zvládnuté Vianoce, tak oveľa intenzívnejšie naozaj zažívame to, že je nesmierne dôležité nájsť a mať takéhoto človeka, pred ktorým nemusím nič hrať, aspoň na tie Vianoce. A možno s ním nestrávim tú štedrú večeru a k tomu sa dostanem, že ako ju ustať, ale naplánovať si počas týchto dní, kedy zažívame fakt rôzne tie tlaky. A ono často sa to tak bagatelizuje, že no čo, tak na sociálnych sieťach majú všetci nádherné vyzdobené stromčeky a ten môj opacha. Hej? Alebo že všetci rozprávajú, ako sa hrozne tešia, všetko je také vyligotané na tých sociálnych sieťach a u nás doma je to proste šedý byt. Hej? Že A je to priamo s tou súvislosťou s osamelosťou, alebo môžeme to spojiť napríklad aj s tými očakávaniami, že ja mám teda, moja rodina má odo mňa nejaké očakávania, ale ja sa cítim s tými mojimi problémami, s tými mojimi očakávaniami, napríklad aj od nich nejakým spôsobom osamelí a nejdem s nimi von. Ešte nadviažem práve na pretraktovanú reklamu a otázku, si šťastný? Mhm. Je to práve o tom? Je to presne o tom, že koniec roka je zároveň psychologicky niečo, čo tie Vianoce s tým súvisia. V tej našej kultúre sa to s tým veľmi spája. Že niečo sa má končiť, tak psychologicky by sme mali mať všetko ako keby uzavreté, čo nemáme doriešené. A tým vytvárame zase ten tlak iba sami na seba. Aj sami seba začneme presvedčať o tom, že nie je to až tak zlé, alebo že nejako to uhrám a že zvolíme nejakú stratégiu, ako to zvládnuť. Ale že často je tá stratégia proste zahrať nejakú inú rolu. Hej? Že byť ako keby, zahrať sa na to, že som niekým iným. Pri tej štedrej večeri, v rámci tých rodinných stretnutí, alebo aj na tých sociálnych sieťach vlastne si poviem, že no tak to mám inak, ale že my to ako keby iba niekde potlačíme v sebe.
Hej, tú autenticitu, tú pravdivosť. A je to tak, že by sme mali skôr byť viac otvorení Jasné. práve počas týchto sviatkov? A že tá najväčšia výzva pre nás, prepáč, že ti skáčem do reči, je, že byť čo najviac autentický a mať niekoho, pred kým môže byť autentický. Že niekedy pomáha, keď si spomenieme na to, že s kým v minulosti sme sa cítili fakt dobre. A že možno sme prerušili kontakt. Ale urobiť to, že napíšeme mu správu, alebo mu zavoláme, opýtame sa, že ako sa má, že na neho myslím teraz. V skutočnosti myslím na to, že mne bolo s ním dobre. Hej, že ja to ako keby potrebujem, že ja si tým liečím tú svoju dušu. Že zavolám ako keby niekomu, koho som dlho nepočul, ale najdôležitejšie je, aby som mal nejaký kontakt s niekým, pri kom sa cítim v bezpečí. A to bezpečie je ako keby to, čo mi dáva pocit, že nie som osamelý. A ako zvládnuť ten štedrý večer, ako zvládnuť vlastne celé tie sviatky. Celý ja sa ten ešte plak. Vrátim o jeden krok späť. Ako sa tak vnútorne nastaviť, aby som bol úplne v pohode s týmto celým? Je tam napríklad aj dostatok spánku, alebo čo sú také tie faktory, ktoré si my možno vnútorne nevieme ani uvedomiť, ale dosť na to vplývajú? Je tam celá rada faktorov, ktoré na to môže vplývať a na ktoré sa môžeme pripraviť. Jednu z tých vecí už Marek spomenul, je práve to spomenúť si alebo zamyslieť nad tým, že koho mám vo svojom okolí, kto je pre mňa ten blízky človek, tou dôvernou osobou a pri kom sa môžem cítiť bezpečne a snažiť sa s ním skontaktovať, akokoľvek to len je možné, či už cez tie správy, alebo rovno za ním ísť, alebo stráviť s ním tie sviatky, alebo to medzisviatočné obdobie, tak to je taký jeden z množstva krokov, ktoré môžeme urobiť. A ďalšia vec, ktorá ma napadá a ktorá sa mne zdá aj mne osobne veľmi dôležitá, je zamyslieť sa nad tým, ako tie sviatky vlastne ja potrebujem stráviť. Čo je pre mňa dôležité, čo tam potrebujem mať, aby som to zvládla, čo tam nepotrebujem mať napríklad, alebo s kým sa potrebujem stretnúť a s kým sa napríklad nepotrebujem stretnúť, alebo s kým sa radšej možno nebudem stýkať, alebo čo radšej robiť nebudem, aby som sa ja o seba postarala v tom celom. Vydefinujem témy, o ktorých sa nechcem rozprávať napríklad. Hej, napríklad, že... Čiže napríklad, ak idem na nejaké rodinné stretnutie a viem, že ten bratrnec zo 6. kolena nemá moc priateľné otázky pre mňa, tak radšej čo? Zvoliť tú spiatočku a odvrátiť tie témy na nejakú inú tému alebo povedať to jasné, že vieš čo, o tomto sa teraz s tebou nechcem baviť. Mm. Lebo napríklad tá politika býva väčšinou taká rozdeľujúca. Mm. Áno, napríklad je to určite jedna z možných ciest, ak je to možné, ak je to napríklad pre teba komfortné a príjemné v tej chvíli tomu danému bratrancovi povedať, že vieš čo, že teraz sa na to úplne necítim, nechcem sa o tom teraz baviť, môžeme sa o tom porozprávať trebárs niekedy inokedy. Mm-hmm. Poďme radšej sa baviť o tomto, alebo čo nové v práci, alebo nejakú inú tému, ktorá je pre teba OK, tak to môžeš takto využiť a takto to prerámcovať na niečo iné. Potom pomáha napočítať do 10. A, OK. Pomáha takéto ako keby cvičenie stabilizačné, že upokojím sa, až potom zareagujem. Vnútorne sa hlboko nadýchnuť a ísť. Hej. Hlboko sa nadýchnem a idem ďalej. Alebo som pozorovateľ, že ostanem počúvať, že nezapojím sa napriek tomu, že mám úplne, že mi trhá uši a dušu počúvať. A kde to potom vypustiť? No, veď to, na to môžeš potom použiť beh, box, meditáciu, toho relaxáciu, človeka, objatie, nejaký hej. dotyk, hej, že tá práca s telom pri tom pomáha. A ešte napríklad to, čo pomáha, je ako keby uvedomiť si, že napriek tomu, že mám nejaký postoj, takže tie Vianoce nie sú ako keby ten priestor na to, kde ten postoj musím ako keby určite zviditeľňovať. Hej? Že ten život pokračuje po Vianociach a že na to treba myslieť. Že tie Vianoce, my si z toho robíme taký akože vrchol roka, ale príde aj nový rok a príde január, aj február a možno aj marec. A že zase bude ako keby inak a tých príležitostí na to vyjadrovanie tých vlastných postojov máme niekoľko. A ešte to, čo určite pomáha, je tráviť veľmi veľa času vonku. Uh-huh. Že byť čo najviac vonku, akýkoľvek slnečný lúč môžete chytiť, tak prosím, chytajte ho, lebo slnko veľmi pomáha tomu, aby sme boli psychicky v pohode. A potom naozaj tráviť veľa času v prírode, aj keď chodíte, tak tie témy dokážete lepšie ustať a napríklad, keď chcete
a nedá sa tomu vyhnúť, tak radšej povedzte, že poď, ideme sa prejsť niekde a porozprávame sa niekde vonku, ako tu napríklad v tej našej obývačke alebo pri tom štedrom stole. To pomáha. Ešte určite je fajn ako keby definovať to, tie potreby. Že viac rozprávať o tom, že ja potrebujem. Ako keby používať takéto formulácie, že potreboval by som, chcel by som, túžim. Hej, že to sú také veľmi zvláštne slovné spojenie, často nepoužívané, ale že môžu veľmi pomôcť k tomu, aby sme vlastne definovali, že prečo sme tu spolu a že o čo nám ide. Aby sme zviditeľnili tie hodnoty a ešte to, čo pomáha, je zamyslieť sa nad tým, že o čom vlastne tie Vianoce sú. Ako keby vrátiť sa k tomu, že aké je to posolstvo Vianoc, čo to pre nás znamená. Či to má nejaký presah na nejaké kresťanstvo alebo na nejakú filozofiu, v rámci ktorej chcem niečo ako keby tým druhým povedať. Alebo či sú to tie nejaké naše tradície, tie rituály. To veľmi tiež pomáha tomu, aby sme dokázali vydržať a prežiť tie sviatky a aby sme z nich dokázali ako keby načerpať. Že keď si napríklad tú šedrú večeru alebo celé tie Vianoce urobíme trošku inak a že vymyslíme si, že čím ich môžeme obohatiť, tak sa všetci budeme sústrediť na to, čo sa to tu stalo teraz nové, než na to, že aké je to šedé a obyčajné, alebo na to, aký sme sklamaní z toho, že sme nestihli umyť okná napríklad. Hej. Pri tých Vianociach každá rodina máva nejaké také stereotypy. Mm-hmm. Každopádne máme to aj u nás v rodine a práve chcel som sa spýtať, je teda vhodné ich si zanechávať alebo otvárať možno nejaké nové zvyky alebo ako sa s týmto vysporiadať? Možno skúsim iba rýchlo na to odpovedať, že je veľmi dôležité udržiavať tie rituály a tie tradície, ktoré tam máte. Ano. A to, čo je výzva pre nás, ako pre spoločnosť tento rok, kedy sme veľmi akože takí polarizovaní alebo rozbití všetci a každý nejako inak proste pozeráme a nestíhame a tak, tak priniesť nejaký nový prvok do toho je to, čo by mohlo pomôcť nám to ako všetkým spríjemniť a zvládnuť. Čiže napríklad obohatiť si tradície o niečo iné. Ale aby boli príjemného charakteru, neotvárať možno nejakú tabuizovanú tému a s ňou teraz vyrukovať, že poďme to riešiť, lebo sú Vianoce, lebo sme spolu, alebo hovorím o rituáli, o nejakej tradícii, ktorou sa môžeme, napríklad sa môžeme opýtať, ako naši rodičia trávili tie Vianoce, a že v čom sú tie terajšie rituály iné ako tie, ktoré mali oni. A už len to, že sa budeme o tom rozprávať, že ako to mali oni, vlastne vytvára ten dobrý pocit, hej? A že tak poďme to vyskúšať, keď vy ste to robili vtedy takto, tak čo keby sme si to teraz tu takto akože že zopakovali a približili sa k tomu, čo bolo v tom detstve. Ja len dodám, viem, že to nie je moc profesionálne, ale môj pohľad, my máme napríklad každý rok takú tradíciu, že chodívame na cintorín. Mm-hmm. A vlastne tým, že si ideme uctiť pamiatku niekoho, no tak spomíname aj na to, ako sme s ním trávili Vianoce, ako sme s ním mali tie vianočné sviatky, ale to už dosť mne. Poďme teda ale na vážnejšie veci. S čím sa stretávate? Vy ste mi už povedali, že je to osamelosť, je to možno... Takéto bilancovanie, hodnotenie roka, najmä ľudia túžia potom mať uzavreté problémy, ktoré nevedeli vyriešiť celý rok. Dá sa to? Že túžia ako keby aspoň počas tých Vianoc si oddychnúť a mať pokoj od toho. A často tie problémy presakujú do toho prežívania, ale tie túžby stále zostávajú. A preto je niektorým ľuďom, ktorí sú špeciálne zraniteľní, tak je toto obdobie náročné. Ale nie je to... Je to samozrejme ten sumár toho, tej predstavy o tých Vianociach s tou realitou, ktorú vlastne, na ktorú to narazí tá predstava a ešte ako keby ten vlastný pohľad na samého seba a na to, ako ja žijem. A veľa ľudí počas tých Vianoc, a to je možno také ako keby nové v tom, nemá silu začať nový rok. Lebo na to niečo začínať, musíte mať veľa energie. A tí ľudia sa cítia tak unavení a tak opotrebovaní, že vlastne nevedia si predstaviť, že ako naštartujú zase niečo nové. Je to pre nich ťažké. Čo sa deje vo vašich linkách, vo vašich četoch? Ako to vlastne, ako dokážete vy pomôcť takýmto ľuďom? To je veľmi dobrá otázka. A no to, čo sa deje na našich linkách, na našej četovej linke a vlastne na telefonickej linke, môžem asi povedať aj za tú, je, že ten nárast tých žiadostí o ten rozhovor narastá.
Minulý rok to bolo tých 80%, uvidíme, ako to bude tento rok, ale ten náš predpoklad je, že to bude veľmi podobné. A my sa teda na to pripravujeme. Jedna z tých vecí, čo nám pomôže to zvládnuť, je aj to, že máme, teda ako Marek už hovoril na začiatku, trochu iný režim fungovania, že navyšujeme naše nejaké kapacity a snažíme sa robiť preto maximum, aby sme to zvládli, aby sme dokázali odpovedať na čo najväčší počet tých žiadostí o ten rozhovor. A to, čo sa deje potom priamo v tých rozhovoroch, je rôzne. Niektoré tie rozhovory sú presne o tom, čo teraz Marek hovoril, o tom bilancovaní, o tom, možno práve o tom zvládnutí tých sviatkov a že riešime a snažíme sa nájsť ten najlepší spôsob pre toho daného človeka, aby to zvládol v čo najväčšom pohodlí a v pohode a príjemne. A s niektorými ľuďmi práve hovoríme o tom, čo sme si teraz tu hovorili, že čo môže pomôcť. A na miesto toho, aby sme hovorili takto všeobecne, ako hovoríme tu, tak sa snažíme vymyslieť ten spôsob alebo tie veci, ktoré tomu danému človeku pomôžu priamo pre neho. Pretože to má každý úplne inak a niekto z tých situácií, ktoré sú nepríjemné, môže odísť a niekto nemôže a musí práve počítať do 10 alebo sa ísť prejsť alebo to nejak v sebe zvládnuť a potom to dať zo seba von. Že tie situácie sú rôzne a tie rozhovory sú veľa o vzťahoch. Tie témy sú veľa o vzťahoch aj o tých príjemných aj o tých nepríjemných alebo negatívnych zážitkoch z tých vzťahov. A veľa z tých rozhovorov je aj na hrane života a smrti. Alebo veľa z tých rozhovorov je aj o tom, že tí ľudia uvažujú, či vôbec majú silu pokračovať v tom svojom živote v tom ďalšom roku. Či je toto ich cesta, alebo ako vôbec zvládnuť ten ďalší rok, aby to prežili, aby to zvládli. Z laického pohľadu ešte môžeš doplniť, ale ja sa spýtam, z laického pohľadu je to tak, že človek, ktorý vás už kontaktuje, tak už je asi v nejakom tom štádiu, že potrebuje vysloviť tú pomoc istým spôsobom. Čo môžeme robiť možno aj my, ktorí vieme o niekom, že niekto z našich blízkych sa v túto dobu nemá dobre? Mm-hmm. Ty si chcel doplniť asi? Kľudne, odpoveď na toto a ja doplním. To, čo môžeme my všetci urobiť, a ja možno nadviažem práve na to, čo hovoril Marek na začiatku, že si máme my všetci hľadať niekoho blízkeho, na koho sa môžeme obrátiť, o koho sa môžeme oprieť, s kým môžeme byť. Lebo to odpovedá na tie naše potreby, že my vlastne potrebujeme ten bezpečný priestor a nejakého bezpečného človeka. A nemusí to byť človeka. Manžel, manželka. Práve, môže byť niekto úplne... Rodič, suseda. Úplne niekto aj vzdialenejší. Ale čo sa mne zdá strašne dôležité je uvedomiť si, že aj ja môžem byť tou bezpečnou osobou pre niekoho. A pokiaľ na to mám silu a mám tú možnosť, tak sa niekomu ako obrátiť aj s tým, že som tu pre neho. Že ak by sa čokoľvek dialo, tak som tu a môže sa mi ozvať, môže mi napísať. Môžem sa o toho druhého ja zaujímať, že ako sa má. Pravdepodobne sa mi to vráti, že aj on sa mňa spýta, ako sa má a tým si vlastne pomáhame navzájom. Ale ak by aj nie, tak byť tým blízkym človekom pre niekoho je vlastne to najviac, čo môžeme pre toho druhého človeka urobiť a zvlášť v tomto období. A ak zistíme, že na to možno nemáme kapacity, nie sme na to úplne pripravení alebo necítime sa v tom dobre, že nemáme toľko síly na to byť tou oporou pre niekoho, koho máme vedľa seba a na kom nám záleží, tak to, čo vždy môžeme urobiť, je posunúť ten kontakt na nejakú linku pomoci. Môžeme to byť my, môžu to byť aj iné linky pomoci, je ich viacero a všetky sú tu cez tie sviatky, aj mimo tých sviatkov, pripravené pomôcť tým ľuďom, ktorí tú pomoc potrebujú. Dve poznámky k tomu. Jedna nie je úplne dobrá správa, že my aj počas roka zdvihneme napríklad na tej četovej linke jednu z desiatich žiadostí o pomoc. A to je pre nás hrozne frustrujúce a vidíme, že napriek tomu, že sme za posledný rok strojnásobili počet našich pracovníkov, že to aj tak nestačí. Ale keď vidíme počas tých Vianoc, že ako rastie ten dopyt, tak ten tlak je naozaj enormný, lebo my naozaj sme tam preto, aby sme tým ľuďom pomohli. A keď vidíme, že tam 60 ľudí čaká na ten rozhovor so mnou, tak chcete byť naozaj efektívni a chcete tým ľuďom čo najviac pomôcť. A preto sa snažíme naozaj nastaviť aj iné tie formy pomoci,
A keď sa nedá s nami spojiť cez chat, ktorý u nás najvyužívanejšou službou pomoci, tak naozaj máme telefón s telefónnym číslom 0800 500 333. Keď to nejde inak, tak máme ešte e-mail poradňa@ipečko.sk, kde naozaj všade máme posilnené služby, čiže je šanca proste to, aj keď niekedy naozaj to potrebuje trošku viackrát to vyskúšať, snažíme sa, aby tá pomoc bola dostupná. A počas Vianoc sme pripravili ešte taký špeciálny plán pomoci. Keďže 80% našich klientov sú vlastne mladí ľudia, tak oni často sú na streamovacích službách. Napríklad Twitch, Discord. Twitch, Discord, presne tak. A my tam streamujeme s nimi a tí psychológovia, ktorí sú na tých streamoch, tak vlastne sa prihovárajú k tým ľuďom, ktorí ich sledujú a zároveň neustále sa pýtajú otázky. Ja tam každú nedeľu napríklad streamujem, mm-hmm. aj mimo Vianoc a tie najčastejšie otázky sú presne to, o čom sme sa tu teraz rozprávali. Že všade je to o tom istom, že ľuďom je ťažko, ľudia sa cítia osamelí, že niečo hrajú. A nechcú. Chcú žiť proste autentický, šťastný život. A tie rozhovory sú naozaj extrémne intimné. A napríklad aj preto počas štedrého večera o 10:00 budeme mať takýto live stream na Twitchi. Že tam, si tam sadnem a budem tam aj ja a budem odpovedať na tie otázky. Budem sa zaujímať o to, že ako sa tí ľudia majú. A oni, ja už teraz viem, že už tam teraz posielajú otázky. Okay. A bude to naozaj vždy, je to veľmi taký pekný čas. Ja sa na ten live stream vianočný sa vždy veľmi teším. 2 hodiny tam budeme sedieť a budeme s tými ľuďmi, ktorí tie Vianoce, ten štedrý deň proste prežili inak, ako by chceli. To isté nás čaká vlastne. 25., 26., všetky dni 27., dokonca sme okrem toho livestreamu na tom Discorde, okrem toho ešte v Bratislavskom klube Machovisko pripravujeme pre ľudí, ktorí majú chuť a majú pocit, že tie Vianoce proste nevyšli, tak môžu prísť a zažiť štedrú večeru spolu s nami. Výborne. V Bratislave. 27. v Michalovciach, na východnom Slovensku. Niečo takéto v našom novom klube, ktorý sme tam otvorili, Connect klub. Pripravujeme pre tých mladých ľudí tam. A že ja sa na to neuveriteľne teším, pretože to budú naozaj tie autentické, živé rozprávanie o tých vlastných snoch, o tom, ako to chcem mať. A to je nesmierne pozbudzujúce, keď tí ľudia proste prídu a my si tú štedrú večeru urobíme spolu. Takú, akú... Musím povedať, že tá moja skúsenosť je, že tí ľudia hovoria, že nikdy nič také nezažili. Také hlboké, také intimné, také otvorené, také láskavé a že veľmi potom túžili to mať. A že vďaka tomu, že si to tam my spravíme, tak samozrejme, že tie naše kapacity nie sú pre tisíce ľudí, že to je pre desiatky ľudí, ktorí tam prídu, ale nesmierne sa na to teším. A vlastne takéto live streamy na Twitchi napríklad 27. budeme tam ešte s kňazom, máme tam hostia, ktorý príde sa vystaviť tým mladým ľuďom, ktorí sa ho budú pýtať úplne na iné veci, ako je on pripravený. On chce rozprávať o Vianociach, o posolstve Vianoc a oni sa ho budú pýtať, že a ty si farár a máš sex a podobne. A že okay. Že bude to proste život, že také to je a tí ľudia popri tom otvárajú tie svoje vlastné duše a vďaka tomu, že sme na to spolu a že ako odborník im viem byť užitočný a s mojimi kolegami, tak je to naozaj, že nesmierne čarovné a veľmi sa na to teším. Mňa úplne fascinuje, že s akým entuziazmom to hovoríš. To príď sa pozrieť a uvidíš, aká je realita. Tak určite ďakujem za pozvanie, určite rád prídem. No, každopádne sú to ťažké situácie. Ja len by som chcel možno týmto vyzvať všetkých, že aby sa nebáli, aby otvorene hovorili o svojich problémoch a podobne. Ale poďme k tej štedrovečernej večeri. Mm-hmm. Čo sú tie odporúčania? Čo by ste odporúčili mladým, či alebo starým, alebo komukoľvek, aby sme sa vyhli práve takým tým klasickým hádkam, ktoré to bývajú aj za pripálený olej, za to, že niekto zle zabalil darčeky, alebo za to, že nejaký politik vyslovil niečo, čo sa nám nepáči. Kto začne? Marek môže začať. Myslím, že veľa z tých rád sme už ako keby povedali. Ej, že ako riešiť tie konfliktné situácie, alebo tie situácie, kedy už mám pocit, že ide do tvojho a niečo by som aj chcel povedať. A vtedy je dobre podstúpiť, vtedy je dobre urobiť ten veľký nádych, výdych. A zároveň, keď prichádza tá kritika na nás, tak vedieť, uvedomiť si, že tie Vianoce sú proste špeciálne obdobie a že ľudia sú pod špeciálnym tlakom a nie úplne
to, čo nám ten človek hovorí, súvisí s nami a súvisí s tou situáciou. A že to nie je také vážne, ako je nám to komunikované. A že do toho veľmi vstupuje práve ten tlak tých sviatkov. A vtedy prichádza to nadýchnutie sa. Tak. Ďakujem tomu, že si to uvedomím, že a je to ešte toto, volá sa to, že čaro Vianoc, tak ten nádych a výdych. A potom naozaj ako keby prináša témy, ktoré máme spoločné, ako keby naozaj ich hľadať, že povedať si, že vieš čo, že o čom som tento rok napríklad ja uvažoval, čo som zažil, čo bolo pekné. A opýtať sa to tých iných. Nielen ako keby hovoriť o sebe, to teraz je také špecifické, že všetci tak nejak sa začíname zameriavať sami na seba a na to, aby sme to prežili, lebo to je proste nejaká krízová situácia, krízová vec, ale sú to proste Vianoce, je to život, my sme tu proste spolu a je to príležitosť. A je to príležitosť na to, aby sme naozaj spoznali možno toho druhého viacej, opýtali sa ho, že čo ho potešilo, na čo sa teší v budúcom roku, alebo ako keby pýtať sa na tie veci, ktoré sú posilňujúce a spájajúce a naozaj sú pre nás autenticky zaujímavé o tom druhom človeku. A snažíme sa ich hľadať. Proste aktívne, normálne, že to je robota. Proste pozrieť sa na toho druhého a zaujímať sa, opýtať sa, čo ťa potešilo, čo ti dodalo tento rok silu, kde si bol na nejakom zaujímavom mieste, s kým si sa zaujímavým stretol. Toto sú tie dobré témy na to, ako zvládnuť tie. A keď ich spojíte s tými rituálmi, na ktoré sa všetci sústredíte a premýšľate nad tým, že čo to vlastne znamená tie rituály a že prečo tie orechy rozbijame a že ako to asi kedysi bolo a spolu to dohľadávame alebo sa pozrieme na to kresťanské posolstvo toho, že ten Ježiš, tie maštaly, Ježiško, hej, a jak to tam asi vtedy, akože a prečo to tak bolo, tak to sú ako keby tie témy, ktoré by sme mali priniesť do tých Vianoc. Lebo vďaka tomu získame silu na to ísť ďalej. A dokonca môžeme veľmi posilniť tie naše vzťahy o tie nové rozmery. O to, že inokedy sa tam stretneme a opýtaš sa, ako sa máš. Uh-huh. A je to taký ako keby pozdrav, ale ty na chvíľu sa na tým zastavíš a povieš, že ty kokso, že veľmi ma to potešilo, že sa ma pýtaš a vytváraš priestor na to, aby si povedal, ako sa máš. A že keď kúsok odhalíš a povieš mu, že a ako sa máš ty a naozaj ma to zaujíma a som tu, aby som to počul, tak to dáva ten priestor k tomu, aby vznikol vzťah, aby vznikla tá emócia. A teraz som povedal dve veci, že aby vznikol vzťah, aby vznikla emócia, pretože tieto dve veci sú veľmi prepojené. Že tie emócie vlastne vytvárajú tomu nášmu životu chuť a nie je možné žiť emócie bez vzťahov a vzťahy bez emócií. A ja ti to teraz prekazím, pretože je tam ešte tretí element, taký neduch, a to sú očakávania. A presne ich viem povedať. Čo s tými očakávaním? Počúvaj, potom, ako sa mám ti poviem, že ako si to ja to teraz predstavujem a že skúsme to tak namiešať, aby sme sa tu všetci mali spolu dobre. No a potom sú tie vnútorné kritici, tie vnútorné očakávania, že či som dosť dobrý, či dosť do toho prinášam a že ako ma vnímajú tí ostatní. A to je presne ako keby tá práca potom samého na sebe, kde zase pomáha na tých výdych, kde zase pomáha poodstúpiť od toho a hľadať to spoločno. Dobre, ale máme napríklad očakávania z nejakých veľkých tarov, hej, napríklad to majú primárne deti, ktoré chcú nové PlayStation, vzducholoď alebo smetiarské auto. Ale bohužiaľ to tak niekedy nevychádza. Vôbec sa toho nebojím, že si to povedal, lebo my často máme pocit, že dobre, však klišé je, že Vianoce nie sú o darčekoch a že to sklamanie nejaké tam prichádza, ale keď to očakávanie je zamerané na ten dar, tak potom to môže priniesť to sklamanie. Ale keď si dávame najavo, že je to o tých vzťahoch, že je to o tej blízkosti, o tom posolstve tých Vianoc, o tom, že sme tu spolu, tak a zviditeľňujeme to tam, tak tie dary materiálne sú potom iba taká čerešnička na torte. A tiež, keď povieme, že vieš, že ja by som hrozne, že ten darček, ktorý tam nájdeš, že som myslel tak a tak, že to povieme vopred, tak zredukujeme ten šok z toho, že čo som tu dostal za blbosť, že pecte ponožky, uterák, a sprchový gel. Hej. A že naozaj sa ako keby pozrie na to, že ten druhý človek to myslel fakt dobre a že nás chcel tým potešiť. A možno trochu poodstúpiť od toho, že fúha, že áno, chcel som to mať inak. Ale tým deťom to dokážeš vysvetliť, pretože to dieťa, ono samozrejme, že má tie svoje sny a ty ho nechce sklamať, ale veľmi často sú viac sklamaní z toho sklamania tých detí, tí dospelí, ako tie detská samotné. No dobre, máš ešte niečo? Ja som iba chcel doplniť asi to, čo si ty povedal, že
že aj s tými deťmi, že keď budeme o tom s nimi hovoriť, skôr ako si rozbalia ten dárček pod tým stromčekom, tak sa tomu dá, tomu sklamaniu predísť, alebo aspoň ho ošetriť čo najviac. Okay. Pokiaľ s ním budeme práve hovoriť o tom, čo teraz Marek hovoril, o tom, čo znamenajú Vianoce a čo znamenajú pre nás tie Vianoce. A pokiaľ na to budeme od rána myslieť, tak všetky tie každodennosti toho štedrého dňa sa nám budú zvládať o trošku ľahšie a lepšie. A aby sme boli citliví a... To sa ťa práve chcem spýtať. Aha. Aké je tvoje vianočné posolstvo? Aha, dobre. Tak to rovno poviem, aby sme boli citliví a vnímaví. Nie len voči iným, ale aj voči sebe. Aby sme sa tak trošku ako postarali aj sami o seba, aj počas toho štedrého dňa, aj počas tých ďalších dní, ktoré nás čakajú, aj počas Silvestra, Nového roka, tých prvých dní novoročných, že je úplne v poriadku len byť a prežívať to tak, ako to teraz prežívam a že to zvládam najlepšie, ako viem. A byť voči sebe aj voči iným taký citlivý. A... Marek, ja doplním len jednu vetu, že tie Vianoce majú nejaký vývoj a že má zmysel sa pozrieť na to, že aký bol ten vývoj. A že prečo je to pre našu kultúru tak dôležité. A že čo je to, čo nám tie Vianoce fakt chcú povedať. A potom prajem všetkým, aby sme si to uvedomili a užili. Tak ja už len zaprajem taktiež všetkým divákom či poslucháčom, aby ste sa mali fajn, aby ste tieto sviatky prežili v zdraví, psychickej pohode, aby ste neboli tak, ako je tento podcast pomenovaný, na nervy a aby ste sa mali fajn. Majte sa pekne.